ideme, áno! Aj Lukášovice, mi si tu Môžeš, áno, môžeš! Môžeš si môj, tak. Áno, áno, k tebe. Tam! Milan, čo je zaďak? Dobrá, Paťo! Áno, áno, áno! Diagonála, pozor, pozor, páni. Dano, teraz tak, Dano tak, teraz! Daj to! Nemialo hrať potom. Výborná! Rozum! Grbát! Grbát! Rozum a grbát! Daj po zemi! Dano. Áno, pozor! Áno! Áno! Smelé, smelé! Nachystaj! Áno, Dano, super! Poď na svoje, ale Jančov! Na to! Dobiehame, Macko! Dobre, no. Áno, Doležila! Dobre, dobre, dobre! Dobre! Tam máš Janča! Aha! Áno! Máme čas! Hej! Komu? Tandem, Matu, tandem! Áno, Mati, skús! Áno! Strela! No, poď, Rado, aj ty poď. Pomôž! Ja si, áno, poď, tak pôjdeš na ruky. K sebe! Erik, Javier, Erik! Moja! Marcelák, čo keď neboli, čo som býval? Do piče, do piče, že to zostane kolen čaška. Čo? Jaký gól dostaneš, že Pedro, toto nemôže ostať gól do piče. Ešte, Adi, ešte, poď! Hej! Daj si! Ešte, Timo, výborne, sám! Daj mu to. Paťo! Nechám mu! Odpustí mu to! Daj ho tam! Červená karta jednoznačne. Prestaň, hľaď, čo tu, však je dvaja na lavičke pre toho. Rovno, poď dopredu, komo! Vlado, žára! Sám! Sám, Vlado! Go! Bacha na to! Kukuty! Jaka čas? Erika, návrat! Prajú to! Trápení.
Vstávaj! Vstávaj! Dobre, do toho ide. Poďme radio pod na nohy! Čibo! Bagi! Tomáško, vstávaj! Poďme všetci! Zápas utiekol mi, mal som z toho nervy. Tí isto pohár nevyhrajú, len borovú figu. S takým mužstvom môžu ísť hrať možno 7. ligu. Rozhodcovi by sa zišla jedna dobrá rana, z hlavu rovno na prsa, ako od Zidana. Nemôžem to pozerať, radšej idem ven, lebo chytím televízor a zás ho pokazím. Každý jeden zápas, ole, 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 sledujem s tiketom položeným na stole. Keď sa šťastie unaví, na mňa si tiež sadne. Ole, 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 ten gól tam isto padne. Ole, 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 keď sa šťastie unaví, aj na mňa si tiež sadne. Sam XK, tak skúšam tenis. No Federer zaskrečuje, ja si lízal na núk. Ešte skúsim za desinku na Formulu 1. A keď mi to nevíde, tak už na to nemám nervy. Prečo vždycky utečie mi ten posledný zápas? Žiaľ by som aj do herne, no úrad mi dal zákaz.